Štartuje nás stretnutie Fortuna Ligy 7. kolo, kde domáce Michalovce a privítali Podbrezovu. Podbrezové na to naozaj výborne. Po odohraných 6 stretnutiach majú Železiari 10 bodov, no a Zemplínčania zatiaľ nemajú na svojom konte žiadne víťazstvo, len jeden jediný bodík za jednu remízu vo Fortuna Lige. Podobným spôsobom sa Železiari prezentovali pred pár rokmi, kedy mali za sebou zatiaľ najúspešnejšiu sezónu. Sledujeme tento útok, ktorý vyzerá vymoriadne nádenne, no a je to gól v 4. minúte, ktorý strieľa Matúš Mikuš, teda pardon, Peter Kolesár samozrejme. Takže Michalovce vyhrávajú nad Podbrezovou 1-0. Strelcom gólu číslo 9 Peter Kolesár. Veľmi rýchlo dokázali domáci využiť tú situáciu na blízkosti superovho pokutového územia. Žovčák ukázal svojmu spoluhráčovi, kam si má nabehnúť. Vzniklo tam prečíslenie 2-1. Prihrávka na voľného Kolesára, ktorý zakončil naozaj parádne. To prehrá aj so Slovanom Bratislava 0-3. Následne prvé víťazstvo v lige, ktoré sa udialo. Sledujeme túto situáciu, kedy mohli hostia vyrovnať na 1-1. Vyzovali 1-1. Zlaté Moravce rozdrvili 3-0. Teraz šanca. Bartoš sa oprel do lopty. Vyzovali v 4. minúte. Hráči bieli dresoch, ako keby boli húževnatejší, mali viacej sil v dnešnom zápase, čo sa potvrdzuje na trávniku. Opäť krásna Žovčáková prihrávka. A zakončenie Kurminovského k bližšej žrdi. Spôsobom využiť Žovčák. Žovčák sa bez problémov zbavil prvého hráča, Kolesár. Opäť si loptu poslal naprave, no aj nachádza Žovčáka ešte. Tam priestor na dorážku, nakoniec nie. Kuciak loptu zachytil do rukavic. Pre Podbrezovú. Leškov center, zatočený bližšie žrdie, je tam ešte priestor na koncovku pre hráča. S číslom 25 Jakub Jezik. Situácia, ktorá vyzerá mimoriadne pozitívne pre Jezika. Jezik sa dostal k zakončeniu, ešte tá lopta nepríjemne sa odrazila gosi ihriska a David Leško si je vedomý toho, že to bola obrovská šanca. Sár si zasekol proti hráča, nakoniec sa rozhodolo priamu strelu, ktorú musel vytlačiť Martin Kuciak. Rota. Kurminovský, ten sa prebíja, aj zvládol ten súboj proti poslednému hráčovi Podbrezovej, ešte je tam priestor na dorážku, no a domáci vyhrávajú 2-0 strelcom gólu Martin Regáli. Striedajúci hráč, ktorého poslal na trávnik Anton Šolty pred začiatkom druhého polčasu. Kurminovského dokázal vychytať Kuciak, ale na tú následnú dorážku už bol prikrátky. Medzi dvoch hráčov sa takýmto spôsobom nielen prehnal, ale takisto aj presadil David Kurminovský. A bol to práve na Regáli, ten strelec z toho predchádzajúceho gólu. Regáli, ospätná prihrávka, lopta nebola za hracou plochou a Kurminovský spálil ponuku na tretí gól. Ač niečo vysvetľovali. Centre bližšie žrdí, ktorí odvracajú hráči Michaloviec. No a vidíme po niektorých hráčov v bielých dresoch sa mimoriadne radovať. MFK Zemplín Michalovce v 7. kole Fortuna Ligy porážajú FK Železiarne Podbrezová 2-0.